Moji susedia, priatelia a známi boli anjeli, duchovia. Od detstva bol zasvetený satanizmu, od narodenia sa venoval službe démonom. Nevedel som, čo je láska a ani som nevedel, že nemilujem svoju matku, otca, tetu a ani nikoho iného. Nevedel som, čo znamená milovať. Ako dieťa bol vychovávaný, aby slúžil globálnym silám temnoty, ale potom sa všetko zmenilo. Niekedy som videl svetlo prichádzajúce z rohu miestnosti. A toto svetlo sa zväčšovalo a zväčšovalo a menilo sa, ako keby tam bol niekto obklopený svetlom. Ako mladého muža ho Pán Ježiš osobne zachránil z kráľovstva temnoty, z pazúrov zla, ktoré ho zotročovalo od narodenia. Prišiel a hovoril o tom, ako zomrel na kríži. Vstal z mŕtvych a vystúpil do neba. Ukázal mi, kde mu klince prebodli ruky. Ukázal mi to. Ľudia, konečne máme video roka. Možno si pamätáte, že minulý rok to bolo Nepohnem sa, nadchádzajúca kríza 2025 až 2030. Predtým to bola technokracia, predtým to bola dystopia, covid a mediálna myseľ. Chcem, aby ste si toto video pozreli v kontexte série dôležitých videí, ktoré sme natočili, počnúť vplyvom médií na mozog. Mnohí z vás poznajú svedectvo Gabriela Eštevu. Myslíme si, že toto bude najvýstižnejšia biografia, autobiografia tohto úžasného svedectva o Ježišovi Kristovi. Ja by som povedal, že životné svedectvo a príbeh Gabriela Eštevu nie je inšpirujúci vzhľadom na to, že ho vychovávali zlí anjeli, ktorí ho čas od času prevážali z miesta na miesto, aby sa mohol zúčastňovať satanistických stretnutí, kde sa stretávali s elitou svetových mocností, od politikov po podnikateľov, hercov, hudobníkov, falošných duchovných, ktorí plánovali, ako oklamať svet prostredníctvom technológií, médií, stravy a falošných náboženstiev. Jeho príbeh nie je úžasný kvôli týmto veciam. Jeho príbeh je úžasný, pretože aj po tom, čo vyrastal v prostredí úplne krvilačného zla, satanistickej temnoty, ktorú nemožno ani opísať v jej celistvosti, dokonca aj po vychovaní a vymývaní mozgu, aby mal srdce studené ako démon. Ježiš Kristus ho zachránil z kráľovstva temnoty. Tento mladý muž stretol Ježišovu obetavú lásku a to zmenilo jeho život. Zoznámte sa s Gabrielom Eštevom, ktorého príbeh je opísaný v jeho knihe a zhrnutý v tomto rozhovore, doplnený informáciami v tomto formáte. Je to súčasný príbeh Rogera Morneua. Gabrielovo svedectvo pochádza z vysokých kruhov globalistických, satanistických tajných spoločností a je pre mňa vzácne naraziť na príbeh, ktorý je tak pôsobivý, že odložím svoju prácu, aby som mu pomohol s editovaním jeho knihy. A urobím všetko možné, aby sa jeho príbeh podal čo najlepším spôsobom, aby sa mohol zo srdca podeliť v tomto videu svojou lámanou angličtinou. Prosím, urobte môjmu bratovi Gabrielovi česť a vypočujte si celé jeho svedectvo a zdieľajte to. Nebudete sklamaní. Tí, ktorí si to môžete dovoliť, ho podporte kúpou jeho autobiografie Zachránení z kráľovstva temnoty. Prosím, urobte tak a kúpte si tú knihu. Táto kniha, všetko, čo počujete v tomto videu, bude priamo z jeho knihy bez mojich komentárov. Chcem len použiť toto video, aby sa jeho príbeh jasne a dôkladne priniesol svetu. Nech to vidí čo najviac ľudí. Ak zdieľate toto video, bude obsahovať 3 časti. Prvá o jeho detstve v prostredí satanizmu, druhá príbeh o obrátení a tretia neuveriteľné odhalenia. Ako najvyšší duchovný informátor 21. storočia hovorí, mal som to privilegium, že som sa narodil do rodiny jedného z najrešpektovanejších kmeňov v Afrike, najslavnejšieho zo všetkých kmeňov Angole, kmeňa čarodejníkov čiernej mágie. V tomto kmeni bola čierna mágia, čarodejníctvo súčasťou kultúry a nebolo problém praktizovať ich otvorene. Počúvajte, ako vysvetľuje, že aj jeho narodenie bolo zosnované zlými anielmi, ktorí ovládali jeho detstvo. Vytvorili problém s mojou matkou, ktorá v tom čase nemohla mať deti, pretože mala problém a potom, aby vyriešil tento problém, sa zjavil anjel menom Aspat, aby hovoril s mojím otcom, ktorý bol kráľom a mal byť kráľom tu v Afrike.
čo znamená, že musíte mať spojenie s duchom. Nemôžete byť kráľom ani jedného kmeňa, bez moci, bez spojenia s duchom, a môj detko bol spojený s duchom a ten duch, hlavný duch, ktorý sa mu zjavil, Azbat, a anjel Azbat mu povedal: Veľký majster ma poslal k tebe, aby som ti dal riešenie problému tvojej dcéry. A v tom momente mu dali liek, o ktorom si myslel, že je liek. Ale pamätajte, všetko, čo robia, používajú to rovnakým spôsobom ako Boh. Ak čítate Bibliu, nájdete rovnakú metódu. Nevytvorili iný systém, robia len opačný systém a tento anjel sa zjavil môjmu detkovi, ktorý bol kráľom, pretože nebol len kráľ, ale aj veľkňaz satanizmu pre bielu mágiu, aj čiernu mágiu. Bol členom tajného spolku v tomto svete a potom dostal informáciu, že sa narodí chlapec. A my ho predstavíme na akomkoľvek mieste alebo na rôznych miestach, bude slávny. Bude princom a podľa nich mal byť spisovateľom, ktorý bude písať veľa vecí, ako napríklad komiksy, knihy, romány, niečo také. Mal som byť slávny a reprezentovať môj kmeň v tom tajnom spolku. Od malého dieťaťa bola od Gabriela požadovaná strašná obeť, prísne oddelenie od matky a rodiny. Neskôr sa dozvedel, že tento život v izolácii mal za cieľ odpojiť ho od jeho prirodzených pocitov, aby sa v ňom rozvinul chlať a krutosť démona. A to je doslova tak, ako to znie. Gabriela ako dieťa vychovávala hlavne malá skupina skutočných démonov. Potom povedali: nie, toto dieťa musí vyrásť ďaleko, veľmi ďaleko od normálnych ľudí, pretože musí mať myseľ a srdce ako ľad, bez pocitov, bez emócií, bez toho, aby niečo cítilo. Nemal som nič cítiť, nemal som mať žiadne pocity. Preto som mal vyrásť blízko farmy, obklopený len anjelmi. Anjel bol mojim prvým učiteľom a tam som vyrastal, pretože chceli, aby som mal rovnaký charakter ako Satan. Bolo mu jasne povedané, že ak niekedy vysloví meno bytosti, ktorú veriaci vzývajú, toho muža, ktorého sme zabili na kríži, aj Gabriel bude zabitý. Hrozili mu týmto pravidlom: uč relatívnu pravdu, alebo zomrieš. Pre zlých duchov bola absolútna pravda absolútnym nepriateľom z dôvodov, ktoré kresťania, ktorí toto video teraz sledujú, už poznajú. Ježiš je pravda. Chcel by som varovať divákov, že niektoré informácie, ktoré ešte prídu, sú pomerne temné, no nech svetlo svieti o to jasnejšie. Aby sme pochopili hĺbku, z ktorej Gabriel pochádza, podelíme sa o jeho minulosť, ale vynecháme najodhaľujúcejšie detaily, ktoré nájdete v knihe, ak sa rozhodnete ju prečítať. Niektoré z týchto detailov sa týkajú rôznych rituálov, na ktoré bol ako mladý muž občas privádzaný. Z farmy svojho detka ho privádzali na podivné miesta a udalosti, kde uctievali Satana a opakovane vykonávali detské obete. Mladý Gabriel bol uväznený v tomto kulte temnoty. Vymývanie mozgu, ktorému bol vystavený od raného detstva, ho dokonca viedlo k tomu, že hľadal potešenie v bolesti, utrpení a smrti nevinných ľudí. Naučili ho piť ľudskú krv, pretože ľudia neboli ničím iným ako dvoma vecami, otrokmi alebo obetnými objektmi. Toto traumatické ovládanie mysle sa u neho vykonávalo už od detstva. Aby jeho myseľ bola ako čistý list, ktorý možno naprogramovať a podmieniť tak, aby stratil schopnosť milovať a nadväzovať ľudské vzťahy. Doslova ho učili, citujem: nikdy nikoho nemiluj, nikdy nebuď k nikomu dobrý.
Vypočujme si o týchto zlých anielov, ktorí ho vychovávali. Brat Gabriel vo svojej knihe opisuje, že ťa vychovávali duchovia. Je to len obrazné vyjadrenie, alebo to mám brať doslovne? Ako to bolo? Viem, že si bol vychovávaný na farme svojho detka od detstva. Povedz nám, ako tí duchovia vyzerali a aké bolo tvoje detstvo. Ďakujem za túto príležitosť, ktorú si mi dal, a ďakujem Bohu za život, ktorý nám dáva. V tomto bode môžem povedať, že keď som vyrastal na farme, moji susedia, moji priatelia, moji najbližší priatelia boli anjeli, duchovia, boli so mnou neustále. 24 hodín denne, každý deň. Vždy boli pri mňa a hrali sa so mnou. Niekedy sa mohli premeniť. Premenili sa na zvieratá alebo na deti ako ja. A rôzne iné veci. Len aby mohli so mnou hovoriť, niekedy vo svojej prirodzenej podobe. To, čo si práve povedal, je úplne biblické. Satán sa môže premeniť, maskovať sa ako anjel svetla. V momente sa môže premeniť na čokoľvek, čo chce, môže sa premeniť na tie veci, aby s vami hovoril, len aby vás urobil šťastným a aby ste ich nasledovali. Pretože som bol ako dieťa sám, moji starí rodičia ma niekedy nechali samého. Lebo mali prácu a iné veci na práci. Býval som tam sám s nimi a oni mali moc. O tom ti poviem. Takže jeho starí rodičia boli jeho opatrovatelia, ale skutočné formovanie a výcvik prebiehal pod vedením týchto zlých duchov. Jeden z najsmutnejších aspektov jeho detstva je to, že jeho duchovní priatelia, niekedy nerád to hovorím, ale oni sa premenili na jeho matku a správali sa, ako keby ho nemilovala a nechcela. Tiež trvali na tom, že by nemal milovať ani svoju babičku, pretože je rovnako nehodná lásky. Miluj len nás, naliehali. Jeho detko, ktorý sa venoval okultizmu, a ďalší satanisti v jeho živote, a najmä duchovia mu neustále lichotili o jeho veľkosti, že bol vyvolený, aby bol vychovávaný ako princ a stal sa kráľom. Žil som v dvoch dimenziách, fyzickej a duchovnej, pretože som mal vidieť duchovné veci. Otvorili mi oči, aby som videl duchovné rozmery. Boh nás chráni a chránil, aby sme nemohli vidieť duchovné veci našim zrakom. Viete, že Boh urobil dobrú vec, že chráni náš zrak, aby sme nemohli duchovný svet vidieť. Jeho narodeniny v mladosti oslavoval osobnou návštevou Lucifera, ktorý nie je všade prítomný, ako možno viete, študenti Biblie, ale malý a Gabriel sa neskôr stretol s touto veľmi veľkou a jasnou bytosťou, ktorého Biblia nazýva Satanom, pri dvoch špeciálnych návštevách každý rok, aby mu ukázal, aký je dôležitý a že sa stane kniežaťom. Bolo to na farme, možno niekde v blízkosti bludiska alebo niečoho podobného, bolo to uprostred. Možno to prišlo z rieky a potom sa objavil niekto, ďalší anjel, a tento mocný anjel bol odlišný od všetkých ostatných. Jeho stavba bola odlišná a on použil svoje svetlo. Ovládal ho a znížil jeho intenzitu. Vedel, ako ovládať svetlo a objavil sa, ale anjeli, ktorí boli so mňou, videl som ich kľačať so zavretými očami, so sklonenými hlavami, čo znamenalo, že tento bol mocný princ, mocnejší ako ostatní, ktorí boli okolo mňa. Keď sa objavil a zastavil ma, chytil ma za ruku a priviedol ma k sebe, aby som ho mohol vidieť. A povedal mi, že je môj otec. Takže Satan nie je stvorenie s vidlami, rohmi a chvostom. Nie je. Povedal si, že vyzerá ako anjel, takže to je tak, ako hovorí Biblia. Pokiaľ ide o jeho vzhľad,
Nie je nikto krajší alebo príťažlivejší ako on, dokonca ani anjeli. Vyzerá inak, pretože len keď sa na neho pozriete, je majestátny, ako keby samotná jeho prítomnosť bola majestátna. Zlo je len v jeho srdci. To, čo je v jeho mysli, je zlé. Ale fyzicky vyzerá pekne. Ako normálny anjel. Áno, je to krásny anjel, vyzerá veľmi pekne a niektorí anjeli, ak sa pozriete ako anjel Gabriel a Lucifer, vyzerajú podobne. Ale len Lucifer je krajší a majestátnejší ako anjel Gabriel. Len to chcem vysvetliť. Myslím tým, že to nie je niekto, kto má rohy. Je tmavý? Je čierny? Nie. Nie. A tento anjel mi povedal, som tvoj otec a stlmil svetlo, pretože sme nemohli zniesť ich svetlo. Keby prišiel so svojím svetlom, zabilo by ma to. Sú to anjeli so svetlom. A niekedy, keď sa mi chcú ukázať, stlmia svoje svetlo a od momentu, keď sme spolu hovorili a on mi povedal, že budem princ, budem s nimi pracovať a budeme pracovať v jeho kráľovstve. Pretože pracujeme s kráľovstvom, s vládcom tohto kráľovstva. Pamätajte, že toto kráľovstvo bude lepšie ako kráľovstvo toho druhého muža na kríži. Ten mal byť môjim úhlavným nepriateľom. Mal byť môjim najväčším nepriateľom a všetci jeho nasledovníci mali byť našimi nepriateľmi. Mali sme ich zabiť, zničiť, urobiť čokoľvek, čo bolo potrebné, aby sme zničili vieru v ich Boha, ich Pána. Od tej chvíle si pamätám, že odišiel a ja som išiel na slávnosť. Porovnaný s tým, keď neskôr stretol Ježiša, počujete správne, pozorne sledujte. Gabriel nám vo svojej knihe hovorí, že Satan je najnešťastnejšia bytosť vo vesmíre. Má 6 krídel viac ako bežní zlí anjeli. Aj majestátnejší ako tí duchovia, ktorí boli jeho spoločníkmi a vychovali ho. Nemusíme sa báť, lebo máme moc Ježiša Krista. Vo svojej knihe píšeš, že nikto na tomto svete nevie viac o fungovaní ľudskej mysle, ako duchovia, Satan a jeho zlí anjeli. Áno, ako sa anjeli snažia zajať a zotročiť ľudské mysle. No, chcem vám povedať niečo, ako keď vidíte normálneho človeka ako lekára psychológie, psychológa, ktorý má možno bakalársky titul, magisterský titul z psychológie a doktorát. Z psychológie je špecialistom v psychológii a je psychológom. Predstavte si niekoho takého, ale on nevie všetko o mysli, o tom, ako funguje myseľ, o ľudskej mysli, ale predstavte si niekoho, kto sa zaoberá fungovaním mysle už dlhé celé generácie, pretože študuje rôzne generácie, rôzne mysle. Chápete, čo mám na mysli? Že vedia, ako pracovať s ľudskou mysľou. Pretože vedia od začiatku až do tejto chvíle, keď teraz rozprávame. Viete, koľko generácií študovali mysle ľudí a ich správanie? Nikto nevie o ľudskej mysli viac ako Satan. Aby mohol ovládať mysle našej generácie, musí preto používať technológiu. Viete, niekedy vás technológia môže spojiť s Ježišom, ak chcete. Alebo táto technológia vás môže veľmi vzdialiť od vášho Boha a priblížiť vás k tomu, čím chcú, aby ste boli. Ako môže divák, alebo ako si môžeme ktokoľvek byť istý,
že je slobodný a chránený pred manipuláciou a ovládaním mysle týmito duchmi. Ako nájdeme ochranu a slobodu pred ich pokušeniami, podvodmi a ovládaním? Ďakujem za túto otázku. Odpoviem podľa Biblie Ján kapitola 15, verše 1 až 7, kde Ježiš povedal: Ja som vinič, povedal, že je vinič. A my ako ľudská bytosť máme byť s ním spojení. Čo znamená ako vetvy? Všetky tie vetvy, ktoré sú spojené so stromom, dostávajú silu. Lebo povedal, bezo mňa nemôžete nič urobiť. Bez Boha sme v tomto svete ničím. Len ak sme spojení s Bohom a Boh nám dá svojho jediného ducha a Duch Svätý nám dá silu ovládať našu myseľ, ovládať naše správanie, všetku silu, ktorú máme od Ježiša Krista na základe jeho smrti. On zomrel a vstal z mŕtvych a teraz je naším veľkňazom v svätyni svätých. Môžete si to prečítať v liste Hebrejom kapitola 4, verše 14 až 16, kde nájdete, kde je náš Ježiš v tejto chvíli. Bez Ježiša sme nič. Nemôžeme nič robiť. Hovorím vám, bez Ježiša, keď niekto povie, že sa dokáže ovládať, nie. Nie je to pravda. Nikto to nedokáže. Keď si bol uctievačom satana a bol si medzi inými satanistami a zlými anielmi, čo všetci títo ľudia a títo zlí duchovia verili o Bohu a Biblii, vieš, vyrastal si s vedomím poznania mnohých vecí, ktoré teraz vieš z Biblie? Áno, ja spomínam si, ako keby to bolo dnes, spomínam si, keď si čítal, čo som napísal v knihe. Keď som sa pýtal na rozdiel, prečo títo ľudia vyzerajú takto a ja vyzerám takto, oni vyzerajú inak. Prečo ten rozdiel? Keď som sa na to opýtal, pamätám si, že ku mne prišiel anjel a povedal: Pozri sa okolo seba. Šli sme na miesto na kopci, odkiaľ bolo vidieť všetko na farme a on povedal: Rozhliadni sa okolo seba. Rozhliadol som sa a on povedal: Pozri sa pozorne. Keď povie pozri sa pozorne, znamená to, že musíš analyzovať, nielen sa pozerať. Lebo vidíš, analyzuješ, overuješ, no čo vidíš, pretože sú tam tie veci, lebo potom sa vás spýtajú, čo vidíte, čo ste videli a musíte vysvetliť, čo ste videli. Potom som videl tie veci a keď sa ma spýtal, čo som videl, povedal som, že som videl rôzne stromy s rôznymi plodmi, kukuricu, zemiaky a oni povedali: Aha, to si videl, je všetko rovnaké? Ja som povedal nie, všetko nie je rovnaké. A povedal: Oni vedia, že všemocný Boh stvoril rôzne veci tak, aby boli odlišné, ale aby boli v harmónii. Naučil som sa od nich podľa Biblie, podľa príbehu, kto všetko stvoril. Chcem len povedať, že všetci satanisti, a či je to anjel nižšej úrovne alebo strednej úrovne, oni vedia, kto je stvoriteľ. A bojujú proti problému, ktorým nie je všemocný Boh, ale len Ježiš Kristus, ten, ktorý zomrel na kríži. Pretože vtedy sme nemali vyslovovať jeho meno. Keď sme mali meeting, nesmeli sme vyslovovať jeho meno, ale mali sme používať meno Všemocný Boh Stvoriteľ. Gabriel prirodzene veril v Boha Stvoriteľa, anjelov a Bibliu, ale dostal za úlohu viesť ľudí k tomu, aby v tieto veci neverili.
Ako chlapec vychovaný v krutosti hovorí: celým srdcom som začal nenávidieť muža na kríži, ako ma to naučili démoni. A želal som si, aby som mohol zabiť jeho spojencov a nasledovníkov, ale najprv musíme zničiť ich vieru skrze utrpenie skôr, než ich zabijeme. Gabrielovi bolo povedané, že je pripravený na veľkú bitku, aby zničil nasledovníkov toho, ktorého sme zabili na kríži. Vo veku 6 rokov sa skutočne stretol so svojou rodinou, ktorá ho začala milovať, objímať a boskávať. Ale on bol úplne chladný a ľahostajný voči ich láske. Naučili ho, ako sa pretvarovať, aby si získal dôveru ľudí. Požiadal tiež svoju rodinu, aby ho nevolali Gabriel, ale Padlý anjel alebo Malý kňaz. Gabriel v knihe hovorí: bol som vychovaný tak, že ma naučili byť strojom, ktorý robí len zlo. Spôsobuje utrpenie a bolesť v životoch ľudí a zabíja ich. Bol natoľko zbavený prirodzenej lásky, že nemal rád ani spoločnosť ľudí, ktorí neboli zlými duchmi. Len pokiaľ to bolo na príkaz duchov, ktorých prirodzene poslúchal, vtedy sa stretol s ľuďmi. Zúčastňoval som sa mnohých okultných rituálov a tajných stretnutí, kde som bol vždy v spoločnosti duchov, démonov, pretože budúci spisovateľ pre deti a učiteľ musí poznať všetky tajomstvá dobra a zla. Mal som takmer všetko, ale chýbalo mi šťastie. Bol som chladný človek, ale v mojom vnútri bola veľká prázdnota. Necítil som žiadnu lútosť ani vinu. Bol som človek bez prirodzenej lásky a preto som bol horší ako vrah. Mal som radosť zničenia ľudí. Pri jednej nezabudnutelnej slávnostnej príležitosti ho priviedli do Zire, do veľkej svätyne, kde sa zišli jezuiti, ilumináti, slobodomurári, reptiliáni alebo špiritistické médiá, čarodejníci, exorcisti a politickí vládcovia. Všetci sa znovu spojili. Znova vás upozorňujeme na hrôzostrašnú povahu jeho svedectva, ale práve tu Gabriel dokázal svoju vernosť nepriateľovi duši tým, že si odrezal kúsok vlastného tela, aby ho obetoval svojmu otcovi, ktorého volali Satan. Gabriel bol svedkom tisícov ľudských obetí. V Angole, keď mal 10 rokov, bol zapísaný do školy adventistov 7. dňa, aby lákal kresťanské deti k činom, ktoré by ich otvorili vplyvu duchov. Gabriel nám vo svojej knihe hovorí: nevedel som prečo, ale sobota je deň, ktorý Lucifer veľmi nenávidí, takže od útleho veku si bol zasvetený do služby týmto zlým duchom. Bol si umiestnený do kresťanskej školy adventistov 7. dňa, a bol by som rád, keby si sa s našimi poslucháčmi podelil o to, aký si bol ako žiak tejto školy a čo si robil so svojimi ľudskými priateľmi, ktorí pochádzali z kresťanských rodín. Mohol by si nám povedať túto časť príbehu? Spomínam si, ako som sa učil od anjelov, ktorí ma naučili robiť veľa vecí s týmito ľuďmi. Obzvlášť s tými princípy o týchto ľuďoch, ktorí sú zjednotení ako rodina, zjednotení s Bohom. Kresťania alebo ľudia, ktorí veria v Boha a spoliehajú sa na Boha, robia všetko podľa Boha, svojho Boha a potom ako zničiť ich vieru, ich presvedčenie. V staroveku nebola technológia taká, ako je dnes v mojej krajine. Pred 20 rokmi sme nemali telefóny, ani televíziu, nemali sme ani rádio. Rádio mali vtedy len dôležití ľudia v krajine. A potom ma naučili, ako vstúpiť do ich domovov, pretože pre bežné čarodejnice je nemožné vstúpiť do domu, pretože títo ľudia veria v Boha a modlia sa ráno, popoludní, večer, študujú, ich život je spojený s Bohom. Je to nemožné a žiadny bežný agent alebo čarodejnica nemôžu vstúpiť do týchto domovov, pretože je to nemožné. Ani zlý anjel sa nemôže dotknúť ani ich odevu. Ak niekto verí v Boha a je ovládaný Bohom, je nemožné, aby sa ho zlý anjel dotkol bez Božieho povolenia alebo bez povolenia anjela od Boha, ktorý túto osobu chráni. A potom som dlho robil veci ako kanál, rozumieš? Televízia alebo kanál. Čo znamená kanál? Niečo ako médium.
niekto s vami môže hovoriť ako tu ja. Som veľmi ďaleko, alebo sme prepojení vďaka kanálu, vďaka tejto technológii. Kedysi dávno som býval kanál. Vedel som, ako rozprávať s deťmi, ako ich učiť, ak sa chcú spojiť s duchom, ako naučiť toto dieťa spojiť sa s duchom. Aby prijalo ducha do svojho domu, do svojho srdca, do svojej mysle a do svojej duše. Ako si ho udržať, alebo ako ho prijať. Učil som ich, ako spievať, ako plakať, ako sa hrať, robiť veci, ktoré, ak by toto dieťa nasledovalo to, čo ja robím, znamenalo by to, že prijíma ducha. Ale niektorí z nich, ich otcovia alebo rodičia sa modlili, než odišli z domu. Modlili sa, študovali Bibliu a keď boli v škole, anjel, ktorý bol s nimi, ich chránil. Niektoré z nich chránil a povedal, nie, nerob to. S týmto sa nemôžeš zahrávať. Prestaň, to nemôžeš. Inokedy to anjel dovolil, pretože tie deti mali silu odpovedať. Nie, mama a otec mi povedali, aby som to nerobil, lebo to nie je dobré pre Boha. Ako študent Gabriel vo svojej knihe vysvetľuje, že bol jednoducho tichý a slušný, čo mu vynieslo funkciu predsedu triedy, a keď hovoril v skutočnosti, cez neho hovorili duchovia. On odpovedal na akademické otázky nad rámec svojich vedomostí, aby postúpil do ďalšej triedy. Jeho duchovní priatelia mu poskytli peniaze, aby pomohol potrebám iných detí a získal si ich dôveru. Ostatné deti si mysleli, že je dobrý chlapec. A verili mu. Samozrejme, on túto dôveru zneužíval, aby ich naučil komunikovať s mŕtvými. Snažil sa ich tiež naučiť, aby neverili tomu, čo ich učili rodičia. Veríte v Boha len preto, že vás to naučili rodičia? Videli ste ho niekedy, alebo je to len výplod fantázie vašich rodičov? Predvádzal kúzelnícke triky, ako napríklad zmiznutie, alebo skok späť po schodovej budovy a znova sa objavil živý priamo za nimi. Presvedčil pekné dievčatá, aby mu dovolili poboskať ich a potom povedal deťom, že ostatní chlapci môžu mať rovnakú moc, ak odovzdajú svoje duše duchom. Ale deti, ktorých rodičia sa horlivo modlili rovnako ako samotné deti, boli chránené inými duchmi. On bol vždy neúspešný, bez ohľadu na to, aké metódy použil. Vedel, že ak sa budú pevne držať svojho pána, on a jeho duchovia im nebudú môcť nič urobiť. Ako obrátený kresťan Gabriel hovorí, naučil som sa, že budeme mať kontrolu nad svojou vôľou len vtedy, ak neprestaneme počúvať hlas najvyššieho Boha. Prečítajme si to ešte raz. Naučil som sa, že budeme mať kontrolu nad svojou vôľou len vtedy, ak neprestaneme počúvať hlas najvyššieho Boha. Diváci, pozastavte video a počúvajte toto posolstvo. Ak si z toho videa neodnesiete nič iné, počúvajte túto vetu. Neprestaňte počúvať hlas Boha v jeho slove a vo svojej duši. O niečo neskôr sa dostaneme k mnohým neuveriteľným odhaleniam o tom, kto je Gabriel, najvyšší duchovný informátor. Teraz sa však vráťme k tomuto bodu vo videu a pozrieme sa na 7 duchovných skutočností, ktoré Gabriel ako dieťa za nepriateľskými líniami spoznal a neskôr sa dozvedel, že sú v Biblii. Ostatných 6 si necháme na neskôr, ale tu je 7 z nich. Brat Gabriel, vo svojej knihe vysvetľuješ, že démoni nemajú radi, keď sa spomína meno Ježiša Krista ako pravého Boha, ktorý si zaslúži uctievanie každého stvorenia vo veľkom vesmíre. Ako sa správajú, keď ľudia hovoria o Ježišovi a vzdávajú slávu Bohu a volajú na meno a moc živého Boha a meno Ježiša Krista? Pamätaj, že keď prosíme o pomoc alebo o nej hovoríme, prosíme v tomto mene s vierou. Nielen preto, že to chcete povedať. Nie. Ak chcete vysloviť toto meno s vierou, toto meno je mocné, je veľmi, veľmi mocné, ak hovoríte s vierou. Ale ak ho len vyslovíte, nemá to žiadnu moc. Moc je len vtedy, keď hovoríte s vierou. Ako keď ste tu
aby ste hovorili o Ježišovi Kristovi, ako o mojom živote Ježiš Kristus je môj spasiteľ a môj pán. A niečo nie je v poriadku. Stalo sa, že v tejto chvíli niekedy ma môžu napadnúť duchovia alebo čarodejnice. Aktívny agent príde, aby ma zabil alebo zničil môj život. A ja volám toto meno. Meno Ježiša Krista s vierou. Uvidíte Ježiša v tom istom, ako keď voláte Ježiša, objaví sa v tej chvíli. Vieš, čo myslím? Že sila mena je spojená s majiteľom mena. Keď voláme jeho meno s vierou, objaví sa tam, ako keď niekto volá Scott. A ty počuješ Scott, objavíš sa tam, pretože niekto prosí o pomoc a volá tvoje meno. Je to to isté, ako keď my voláme meno Ježiša Krista, aby sa objavil, on príde v tej chvíli. Pretože hovorí, niekto ma volá a ja tam musím byť. Stane sa to v okamihu, keď zavoláme, rozumieš? Pamätaj, že aj v tejto chvíli satanisti, ktorí vedú duchovných ľudí ako prorokov, kazateľov, majú vplyv na falošných kazateľov a falošných prorokov, ktorí používajú meno Ježiša, ale nemajú žiadnu moc, žiadnu vieru, ok? Volajú len preto, lebo chcú oklamať ľudí v mene Ježiša. Pripomína mi to príbeh o 7 synoch Skévových v knihe Skutkov, ktorí si mysleli, že môžu vyháňať démonov v mene Ježiša, ktorého kázal Pavol. A nemali žiadnu moc, pretože nemali osobnú vieru Ježiša Krista. Áno, to je pravda. A nie je tam žiadna spojitosť. Boh tú osobu nepozná. Tak to bolo prvé zjavenie v jeho knihe. Gabriel vysvetľuje, že sa dozvedel, že druhá strana kresťanov učí, že iba láska prebúdza lásku. A odvolávali sa aj na súčasnú pravdu v každom kroku biblickej histórie. A že ako cesta kresťanského systému uctievania vedie k Božej svätyni, kde Stvoriteľ a jeho syn prebývajú. Tretie zjavenie. Gabriela učili, že zákon Stvoriteľa je despotický a nemožný ho dodržiavať. Zlí anjeli mu povedali. Pripojili sme sa k veľkému kniežaťu svetla a bojovali sme proti tyranii a nespravodlivosti za oslobodenie. Gabrielov otec Satan mu povedal, že kedysi bol na mieste so zlatými ulicami a že tam bol iný knieža, ktorého Stvoriteľ miloval viac a ktorý chodil sám na stretnutia so Stvoriteľom. A že boli vždy spolu, tak som protestoval a Satan povedal Gabrielovi. Bol som obvinený z narušania mieru a tak som hovoril ostatným o založení iného kráľovstva, ktoré by bolo lepšie a slobodnejšie. Preto sme boli vyhnaní, ponúkol som bytostiam tejto zeme slobodu a nesmrteľnosť. Pripravujem toto miesto, aby sa stalo centrom vesmíru, hovoriac o zemi. Gabriel to počul od samotného Satana, nie z Biblie alebo knihy Veľký spor. Keď ich neskôr čítal, už túto informáciu poznal. Štvrté zjavenie a v skutočnosti to nie sú zjavenia. Zjavenia pochádzajú z Biblie, ale toto je to, čo vie druhá strana. Nikdy by sa nemali učiť myslieť a používať logiku, ale skôr opakovať a reproduktovať informácie. Dovolte mi stručne komentovať semináre Opasok pravdy a médiá, ktoré sa zaoberajú tým, ako sa mocenská elita snaží prinútiť ľudí, aby sa stali slepými opakovateľmi propagandy a informácie, ktoré nám boli štepené. Máme myslieť sami za seba, nie byť len ozvenou myšlienok iných ľudí. Medzi Kristom a Satanom existuje veľký spor o metódy používané buď na informovanie a pretváranie, alebo na klamanie. 5. zjavenie. Najväčšou potrebou ľudského srdca je absolútna pravda, ale relatívna pravda je naša zbraň, ktorú používame na zničenie našich nepriateľov, ktorí používajú absolútnu pravdu. 6. zjavenie. Existujú padlí anjeli, ktorí pôsobia nervozitu v systéme. Číslo 7 súvisiace s kresťanskou školou, že navštevoval kresťanskú školu adventistov 7. dňa, naučil sa, že v cirkvi sú tí, ktorí sú našimi služobníkmi, dokázal rozlišovať medzi pravými adventistami 7. dňa, ktorí boli skutočnými kresťanmi,
patriacimi Ježišovi a našimi agentami. Priateľu, si úprimný kresťan, alebo sa len pretvaruješ? Spoznal si Ježiša Krista ako svojho osobného spasiteľa, ako priateľa a teraz si služobník Krista. Je veľkým potešením rozprávať sa s tebou a umožniť ti zdieľať tú temnotu, z ktorej si prišiel, ale ešte väčšou radosťou je, že ti môžem umožniť vyjadriť svoju vieru v Ježiša a to, ako si spoznal Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. V tvojej knihe som čítal, že keď si bol otrokom tohto systému a služobníkom temnoty, mal si nejaké neodbytné myšlienky a pozoroval si kresťanov a správanie démonov, ktorí boli tvojimi pánmi. Keď boli v blízkosti kresťanov alebo svätých anielov. Aké otázky ti začali prebiehať hlavou, ktoré ťa prinútili pochybovať o tomto systéme, v ktorom si bol uväznený? So what kinds of questions started to arise in your mind that made you skeptical? Ďakujem za túto otázku. Spomínam si, že som si túto otázku niekedy kládol, pretože ma naučili, že ak chceš niečo lepšie spoznať, musíš klásť otázky. Musíme položiť správnu otázku, čo znamená, že s otázkou, ktorú položíte, získate vedomosti, ktoré chcete. Položte dobrú otázku a odpoveď príde, aby rozptýlila vaše pochybnosti, aby zničila vaše pochybnosti a potom si spomínam, keď som bol ešte na tej strane, videl som rôznych anielov, rôznych ľudí, ako napríklad týchto ľudí, ktorí slúžia mužovi na kríži. Kristus, ten na kríži, a potom sú tí ďalší ľudia, ktorí boli s nimi, s anielom, ktorý bol s nami, ale niekedy, keď v tej chvíli vidíte, že oni chceli niekoho zabiť, ale ten človek bol chránený tým druhým svätým anielom, čo i len jedným anielom, tí mnohí anieli, ktorí boli na našej strane, utečú a nechajú tú osobu na pokoji. Ja som sa pýtal, čo sa deje? Vyzeráte rovnako, ale keď niekoho chránite, je vás veľa. No tam na tej strane len jeden anjel chráni jednu osobu. Prečo, v čom je problém? Majú väčšiu moc ako my? Prečo sa také veci dejú? Ale oni mi neodpovedali. Neodpovedali mi tak, ako som chcel, pretože v tej chvíli, keď ti neodpovedajú, nemôžeš naliehať, lebo niekedy ťa môžu zabiť, pretože pre nich, pre démona, ktorý nás drží v moci, sme ako predmet, sme pre nich nič. Máme hodnotu len v tomto momente, keď nás chcú použiť ako nástroj, aby sme niečo pre nich urobili. Potom jedného dňa sme išli do mnohých rôznych krajín, aby sme začali vojnu. Občiansku vojnu, duchovnú vojnu, niekedy zničiť ľudí, ktorí veria v Boha, bez ohľadu na náboženstvo. Nehovoríme o kresťanoch, hovoríme o náboženstve, o ľuďoch, ktorí podľa svojho vedomia veria v pravého Boha, veria, že slúžia pravému Bohu a títo ľudia majú byť zabití, zničení. A máme spôsobiť vojnu. V niektorých krajinách už na letisku vidíme, že títo ľudia slúžia Bohu, títo ľudia, ktorí veria v Boha, mali sme ich zabiť. Niektorí z nich niekedy, keď sa tieto veci diali, a my sme ich sledovali, ako to robia, niekedy sa modlili, zomierali, ale modlili sa. Chcem vám len povedať, že v tejto chvíli od momentu, keď sme začali až do tejto chvíle, viete, mnoho ľudí, ktorí veria v pravého Boha, zomrie len preto, že veria v pravého Boha. Mnoho ľudí zomrie, pretože veria v Boha. Ak ste na tej strane, sedíte tam a čítate svoju Bibliu a máte problém, sú ľudia, ktorí umierajú, pretože chcú robiť správnu vec a umierajú. Nehrajte sa na kresťanov. Satanisti nemôžu len predstierať, že sú satanisti. Ale niekedy kresťania predstierajú, že sú kresťania. Nepretvarujte sa, že ste kresťania.
Buď ste kresťan, alebo nie ste kresťan. Spomínam si, že sme boli v rôznych krajinách a na rôznych ceremoniách, z ktorých si pamätám, že tí ľudia, kresťania alebo ľudia, ktorí majú svoje vlastné náboženstvo a veria v pravého Boha, niekedy, keď sú zabití, modlia sa za tých, ktorí ich zabili. Modlili sa za nich. A neviem, ale z tej modlitby prišiel ku mne Svätý Duch a teraz ma začal presviečať, pretože som išiel na ceremóniu v Indii a videl som tú ceremóniu a od tej chvíle som začal vidieť veci, ktoré nie sú dobré. Prečo to robia a prečo Všemohúci Boh takmer nič nerobí, aby tomu zabránil, alebo aby im povedal, aby to nerobili. Ale ľudia to robia, ako keby im to niekto prikázal. Tí ľudia sú zlí. Musíte to vidieť alebo zažiť. Keď som žil na tom mieste, v určitom momente ma Duch Svätý presviečal, aby som sa spýtal sám seba, prečo som tu. Prečo robím tieto veci, kam idem, odkiaľ som prišiel, otázky ako tieto. A pamätám si, že jedného dňa bol som v obchode svojho brata a niekto prišiel ku mne a rozprával mi o Ježišovi. Bol to kresťan a tento kresťan bol misionár. Tento misionár žil s Bohom, pretože anjel, ktorý bol s ním, ho chránil pred mojim anjelom, mojim zlým anjelom, ktorý bol so mňou. A povedal mi o Ježišovi, že Ježiš má moc zachrániť každého, kto volá na jeho meno, pretože zomrel na kríži, aby zachránil všetkých tých ľudí. A teraz sa príbeh ešte viac zlepšuje. Brat Gabriel vysvetľuje vo svojej knihe, že tento kresťan z adventistov 7. dňa mu svedčil v júli 2008 o 4:30 popoludní. Potom sa jeho duchovní spoločníci pýtali, prečo nás zarmucuješ tým, že počúvaš falošné slova našich nepriateľov. Keď prišiel druhýkrát, hovoril o mojom živote, ako keby mu niekto rozprával môj príbeh, ale zlý anjel mi povedal, aby som s tými ľuďmi nehovoril, ale ja som nepočúval zlých anjelov. Stalo sa to prirodzene. Nechcel som to počúvať, ale niečo vo mne hovorilo. Počúvaj to, musíš čakať, čakaj. To, čo hovorí, je dobré, počkaj. A ja som pochyboval vo svojej mysli a povedal som si, že je to nemožné, aby niekto vyšiel z tejto tajnej spoločnosti, pretože ťa môžu zabiť a videl som mnoho ľudí, ktorí sa rozhodli odísť z vlastného rozhodnutia a viem, že ich zabili a nikto neprišiel, aby povedal, nie, nerob to, zabili ich. Ale tento muž hovorí, že Ježiš ma môže zachrániť. Kto je Ježiš? Má väčšiu moc ako Lucifer? Väčšiu ako anjel, ktorý sa o mňa stará? Väčšiu ako tajná spoločnosť? Ach, tento Ježiš, tento muž je blázon, hovorí o Ježišovi, nevie, o čom hovorí. Ale zamyslel som sa, či Ježiš žije, či je pravda, čo tento muž hovorí, či Ježiš, v ktorého verí, je skutočný. Ak Ježiš je niekto, kto žije, chcem ho vidieť a chcem ho požiadať, aby sa mi zjavil fyzicky. Chcem ho vidieť a chcem s ním hovoriť. Ak je to pravda, chcem ho vidieť. Čas plynul a ja som videl veci, premýšľal som o tom, že ho chcem vidieť, chcem poznať toho Ježiša, ale pokračoval som v tom, čo robili oni na tej strane, lebo som nemohol odísť, nikto nemôže opustiť toto miesto, lebo ho môžu zabiť. Môžu zabiť ich rodiny, môžu ich zabiť. Normálne nikto nemôže povedať nie a oni to vedeli. Ale tento človek povedal, že Ježiš je skutočný a môže ťa zachrániť, môže ti dať slobodu, čokoľvek chceš. Pretože zomrel, aby nám dal život. Chcem s ním hovoriť. Brat Gabriel, jedna z mojich obľúbených častí celej knihy je tá, kde si stále v službách nepriateľa a si poslaný na misiu, aby si obťažoval túto rodinu kresťanských vodcov
adventistov 7. dňa a priblížiš sa k tomu domu, aby si to urobil, čo ti bolo nariadené. Povedz našim poslucháčom, čo si videl a počul a ako to bolo. Jedného dňa sa mi zjavil anjel a povedal: Gabriel, máš úlohu ísť na toto miesto a zistiť, akú stratégiu musíme použiť, aby sme zničili a zmarili ten plán. Zmarili plán tých misionárov. A pamätám si, ako som povedal: prepáčte. Pamätám si to, ako keby to bolo dnes. Keď som išiel s anielmi, anieli boli so mňou ako duchovný transport. Duchovný transport znamená zavrieť oči, oni ťa transportujú odtiaľto a za sekundu si tam, za 1 sekundu, pretože ich čas nie je ako náš. Neexistujú žiadne obmedzenia, ako v našich sférach, v našej fyzickej dimenzii, v našom fyzickom čase alebo mieste. Objavili sme sa blízko tohto domu a dom bol obklopený svetlom a niekto tam vyzeral ako ľudská bytosť, nie ako anjel, ale ako normálna ľudská bytosť. Ale iná ľudská bytosť, ktorá vyžarovala svoje vlastné svetlo, viete, jasné svetlo vychádzalo z neho a on povedal: Nie títo sú moja radosť. Nedotýkajte sa ich, patria mne. A ja a anjeli, ktorí boli okolo mňa, sme sa vrátili a ja som sa spýtal: Kto to je? Vyzerá inak. Nie je to človek, vyzerá ako človek, ale nie je to anjel. Má svoje vlastné svetlo a jeho sila pochádza z neho. Je to iný človek, akého som nikdy predtým nevidel. Neodpovedali mi tak, ako som chcel. Odvtedy som si kládol otázky. Chcel som vidieť, kto je ten Ježiš, o ktorom mi ten muž kázal. A chcel som spoznať Ježiša, ale nemohol som. Nemohol som to ani povedať, ani ukázať anielom, lebo by ma zabili. Nemohol som im ukázať, že chcem vidieť, kto je Ježiš Kristus. Bol len v mojej mysli, niekedy som na to myslel, ale nemohol som im to ukázať. Len ich držať v nevedomosti. Jedného dňa bol som v noci vo svojej izbe a býval som na tmavom mieste, pretože som nemal rád svetlo, a raz som videl svetlo prichádzajúce z rohu izby. A toto svetlo sa stále zväčšovalo, menilo sa, ako by bolo väčšie a väčšie a bolo to, ako keby tam niekto bol so svojím vlastným svetlom. Poprvýkrát anjeli, ktorí ma vždy obklopovali, zmizli a opustili ma poprvýkrát od môjho narodenia. Opustili ma a táto osoba, toto svetlo, ktoré tam bolo, ma paralyzovalo. Ach, stratili sme ho však. Táto časť príbehu je tak krásna, pretože vošiel do domu muža, o ktorom sa neskôr dozvedel, že je adventista 7. dňa. A muž, ktorého tam videl, slová v knihe hovoria, že mal jemný hlas, ako keby hovorilo niekoľko ľudí naraz. A povedal, že sú to jeho drahocenné klenoty, nedotýkaj sa ich, vráť sa. Mám z toho husiu kožu, že Ježiš chráni naše domovy a Gabriel miloval jeho hlas a chcel sa s ním stretnúť. Ako nám práve povedal, a po prvýkrát v živote pocítil výčitky svedomia. Uvedomil si, aký je nešťastný a rozmýšľal o tom, že opustí toto tajné spoločenstvo. Ale nevedel, ako to urobiť. Hovoril: Zabijú ma. Zabíjajú ľudí. Stáva sa to stále. A naráža na fakt, že on sám vzal životy ľudí. Je to také zaujímavé, čo mu Ježiš hovorí. Ježiš s ním hovorí v jeho izbe. To je to, k čomu smerujeme. No máme ho späť, chvála Pánu. A ja len chválim Boha za túto časť príbehu, že nebude vynechaná. Lebo to je tá najlepšia časť.
Spomínam si, ako keby to bolo dnes, keď som bol vo svojej izbe a niekto tam bol obklopený svetlom a vyzeral ako muž, ale nie ako normálny muž. Bol to iný muž, nevyzeral ako anjel, ale bol celý osvetlený. Paralizoval moje telo, nemohol som sa hýbať. Moje oči boli otvorené, nemohol som ich otvoriť ani zatvoriť. To som robieval ja, keď som chcel niekoho napadnúť, aby sa nemohol hýbať. A potom som sa ho opýtal v duchu, lebo som vedel, že hoci sa nemôžem hýbať, môžem myslieť. Lebo moja myseľ je slobodná. Kto si? Prečo si tu? Aký máš problém? Položil som mu v mysli veľa otázok, ale skôr ako začal odpovedať, povedal: Príjmi pokoj, bola prvá vec. Príjmi pokoj. Od momentu, keď som sa narodil, až do tejto chvíle som nevedel, čo znamená pokoj. Čo znamená byť šťastný a pravdivý, nevedel som to. Dokážeš si predstaviť, že to bolo niečo také, ako že jeho slova vytvárajú nejaké iné veci, iba jeho slovo malo silu vytvárať veci vo mne, a povedal rovnakým spôsobom, ako povedal príjmi pokoj. Moje srdce bolo ako tma, ako chlad a neboli tam žiadne dobré pocity. To zlé srdce zmizlo a on mi dal pokoj. Moje srdce naplnené pokojom a bol to pocit, ako keby sa na vašom účte objavilo veľa peňazí. Ako 500 miliónov dolárov, amerických dolárov. Objaví sa to na vašom účte a niekto vám povie, že tie peniaze sú pre vás, že môžete robiť, čo chcete podľa svojho plánu, že budete nesmierne šťastní. Ale pokoj, o ktorom hovorím, presahuje šťastie z prijatia veľkého daru. Aby ste mohli robiť, čo si len dokážete predstaviť, aby ste mohli splniť svoj sen. Ale tento pokoj presahuje túto emóciu. Bolo to ako ovocie od Boha, niečo nové, čo som nikdy nemal. A získal som pokoj a začal som rozprávať. Niečo sa zmenilo v mojej mysli, pretože to zmenilo môj život, ktorý mi dal. On povedal a stalo sa to. A ja som začal klásť otázky a predtým, ako sa to stalo, on sa smial sa, bol dojatý. A smial sa a predtým, ako začal rozprávať, povedal: Stvoril som ťa pre lepšie veci, stvoril som ťa pre lepšie veci. Viete, že ty a ja, Boh nás stvoril pre lepšie veci. Stvoril nás pre lepšie veci, len hriech zničil Boží plán. Zmaril Boží plán, ale Ježiš zomrel, aby nás zachránil pre lepšie veci. Aby nám vrátil to, čo sme na začiatku stratili. Boh vás miluje a miluje mňa a on sa mi zjavil a teraz začal rozprávať príbeh, ktorý som nepoznal. Poznal som iný príbeh, ale ten, ktorý mi teraz rozprával, bol pravdivý príbeh o tom, čo sa stalo, prečo nastal ten boj a kde ten boj začal. Prečo je smutný, že som bol na tej strane a prečo im dovolil zabíjať ľudí? Pretože som sa spýtal, prečo nič nerobíš, keď si mocný, kto si? Pretože som to pochopil, pretože to povedal a stalo sa mi to. Vedel som, že to je všemohúci Boh. Všemohúci Boh. Stvoriteľ. Pretože sa učíme o stvoriteľovi, že stvoriteľ môže stvoriť veci svojim slovom, ak niečo povie, stane sa to v tom istom okamihu a v mojej mysli som vedel, že toto je všemohúci Boh. Prečo sa mi zjavil všemohúci Boh, aby so mnou hovoril, keď som nič, keď som prach. Keď som nič, nakoniec po tom, čo so mnou hovoril, bol to on, kto zomrel na kríži, aby zachránil mňa a všetkých ľudí, ktorí veria v jeho meno. Because we learned about the creator. Creator can create things from his
A ten, ktorému som slúžil predtým, mal stále na mysli to, že ho chcel zničiť. A on mi povedal potom, čo prišiel, hovoril o smrti na kríži, o vzkriesení z mŕtvych, o odchode do neba a ukázal mi jazvy, kde mal ruky prebodnuté klincami. Ukázal mi to a potom, keď mi to ukázal, začal som plakať, lebo som bojoval proti svojmu vlastnému otcovi. Môjmu skutočnému otcovi. Pamätajte, že to nebola moja chyba, pretože som sa narodil na tej strane a nemal som možnosť rozhodovať sám za seba. Všetko bolo pre mňa pripravené, ja som len nasledoval cestu, ktorú mi predpísali, ale v tom momente som plakal a povedal som, že som bojoval proti svojmu vlastnému otcovi, svojmu stvoriteľovi a ako som povedal, on ma paralizoval. No dal mi príležitosť byť vo všetkom slobodný. A moje telo bolo teraz v poriadku a po nejakej dobe som vyzeral, ako by som bol nažive po prvýkrát. Viete, ako keď vidíte niekoho a vaše srdce a všetko vo vašom vnútri povie wow, keď niekoho obdivujete, ale pre mňa to bola moja prvá láska. Nevedel som, čo znamená láska, nemiloval som svoju mamu, svojho otca, nič nevedel som, čo znamená láska. Ale od tej chvíle som plakal, slzy mi tiekli z očí, plakal som a pokľakol som, aby som povedal prepáč, odpusť mi, ja som bojoval proti tebe a na každú otázku, ktorú som mu položil, povedal tak, ako som chcel, a odpovedal viac, ako som chcel, aby ukázal, že je Boh. Pretože som sa nepohol, neotvoril som ústa, ale on čítal moje myšlienky. Kto má takúto moc? Iba všemohúci Boh. To som sa naučil na tej druhej strane. Premýšľal som, že toto je Boh, pretože ja si niečo myslím a on vie, čo myslím. A odpovedá na to, čo si myslím. To znamená, Satan nemá túto moc vedieť, čo v danej chvíli myslím. Anjel, normálny anjel, nevie, čo si myslím. Nemôže, pretože nemajú moc vedieť, čo si myslím. Len Boh to môže urobiť a ja som si pokľakol a prosil ho, aby mi odpustil a ochránil ma pred mojim nepriateľom. Lebo teraz som vedel, že on má silu zachrániť ma. A od tej chvíle mu slúžim a som nažive, lebo ma zachránil z kráľovstva temnoty. Ježiš je náš spasiteľ a môže zachrániť aj vás bez ohľadu na to, čo robíte alebo kde ste. Boh má moc zachrániť všetkých, takých, akí ste, a zachrániť vás, aby vám dal slobodu a pokoj. Hovorím o skutočnom pokoji od Boha. O tom hovorím. Boh vás miluje a miluje aj mňa. Amen, amen, brat. Keď čítam tvoju knihu a prechádzam tými temnými kapitolami tvojho detstva, a jednoducho s tebou súcitím, cítim tú bolesť, smútok, vnútorný konflikt, nedostatok lásky a potom, keď otočím stránku na to, čo si práve zdieľal, je to, ako keby sa z čitateľovho srdca zdvihla ťažoba. Vstúpime do tvojej skúsenosti a viem, že posluchač práve pocítil ten pokoj, ktorý presahuje všetko chápanie prítomnosti. Živého Ježiša Krista v tvojej izbe, ktorý číta tvoje myšlienky a dáva ti svoj pokoj. A jeden z najsilnejších momentov v celej knihe je, keď čitateľ znova a znova počuje o týchto démonských priateľoch a ako sú vždy s ním 24 hodín denne, 7 dní v týždni, doslova ho nikdy neopúšťajú. A teraz počuje Ježiša, ako mu hovorí, že bol celý život s Gabrielom. Gabriel ho nevidel, ale bol tam. Poslucháči, pamätajte, že Ježiš je tu pre vás, aby vás prijal.
rovnako ako prijal a miloval tohto mladého muža v najhlbšej temnote. Ježiš s ním hovoril celé hodiny a potom Gabrielovi, aby sa pripojil k tým, ktorí patria k nemu, ktorí dodržiavajú Boží svätý zákon a majú svedectvo Ježiša. Gabriel už vedel o týchto kresťanoch, adventistoch 7. dňa. Čo ty vtedy povedal Ježiš, aby si urobil? Spomínam si, že potom, čo som mu odovzdal svoj život, aby som mu slúžil, povedal som, zachráň ma a ja budem tvojim nasledovníkom, prosím, ochráň ma pred mojimi nepriateľmi. Povedal som, bojím sa týchto satanistov, nikomu nechcem rozprávať svoj príbeh, ale ochráň ma. A on povedal, keď ťa pošlem niečo povedať, povieš to. Povedal mi, že predovšetkým by som mal mať len Bibliu, pretože to je jeho slovo, ktoré pochádza od neho. A mal by som čítať len Bibliu s niekoľkými knihami. Povedal mi, ktoré knihy to sú a viem, že všetci satanisti vyššej a strednej úrovne vedia o tomto prorokovi a satanisti vedia o proroctvách. Toto vám chcem povedať. Vedia o proroctve a vedia, o čom sú. Keď hovorím o tejto veci, všetci satanisti na strednej i vyššej úrovni budú vedieť, o čom hovorím. Povedal mi, aby som čítal 6 kníh, 7 s Bibliou. Povedal mi, aby som čítal patriarchovia a proroci a králi, túžba vekov, Kristove podobenstva, skutky apoštolov. Veľký spor a pamätám si kroky ku Kristovi. Prečítajte si ich spolu s Bibliou a uvidíte, že všetko, čo hovoria, vás povedie k samotnej Biblii a poskytne vám viac vedomostí, aby ste mohli vysvetliť alebo lepšie pochopiť samotnú Bibliu. Rád čítam Cestu ku Kristovi, tú knihu mám vždy so sebou, za každým, keď ju čítam, objavím nové veci. Cesta ku Kristovi a skutky apoštolov a ďalšie. Veľký spor, je to dobrá kniha, ktorú čítam vždy, keď mám čas. Vždy, keď môžem čítať, je to dobré čítanie. Skôr ako poviete nie, prečítajte si túto knihu a potom povedzte, čo napísal autor. A môžete porovnať, čo autor hovorí v tejto knihe s Bibliou. Môžem potvrdiť, že som prečítal všetky knihy, ktoré si spomenul, najmä Cestu ku Kristovi. A ako si povedal, je to tak dobre, že ju čítam znova a znova, počúvam ju, veľmi sa mi páči. Za každým nás privádza späť k Bohu, Božiemu slovu. V duchovnom živote spoznávate Ježiša každý deň viac a viac. Takže ti dal plán čítania, vzdelávania sa v jeho slove a pravde tým, že ťa prostredníctvom týchto kníh, ktoré si spomenul, priviedol k Biblii. Chcel by som sa tiež opýtať, či si vedel o autorke, ktorú si spomenul, že ľudia na strednej a vysokej úrovni v satanských tajných spoločnostiach vedeli o dare proroctva v kresťanskej cirkvi a vedeli o autorke týchto kníh Ellen Whiteovej. Vedel si už vtedy, kto to je? Vedia, áno, vedia. Dôvodom je, že existujú vodcovia, ktorí v mysliach svojich ľudí vytvárajú nenávisť voči tejto žene. Niekedy nemôžete niekoho nenávidieť len preto, že ste o ňom počuli to či ono. Ak ste o niekom niečo počuli, opýtajte sa ho alebo si prečítajte knihu, ktorú on napísal. A prečítajte si ju sami, dobre? Prečítajte si ju, aby ste zistili, či to, čo napísali iní, je v súlade s Bibliou alebo nie. Dáva to zmysel? Pretože satanisti vedia, satanisti ju volali tá stará žena, tá žena od muža na kríži, takto ju volali, že písala veci, aby viedla ľudí k nasledovaniu Boha, k nasledovaniu Ježiša, aby pripravila ľudí na príchod Boží a že musíme mať charakter podobný Kristovi. Musíme mať charakter podobný Kristovmu, pretože on prichádza, aby si vzal svoj ľud
a chce nájsť svoj ľud podľa harmónie. Náš charakter by mal byť v harmónii s jeho charakterom, podobný jeho charakteru, aby sme konali podľa jeho vôle. Ak by náš charakter bol v harmónii s celou Bibliou, aby sme boli priateľmi Ježiša Krista. Keď príde, máme byť jeho priateľmi. Keď príde, povieme: o, toto je ten, na ktorého čakáme, náš Pán, náš Otec. Náš Stvoriteľ, náš Vykupiteľ prišiel nás spasiť, prišiel nás zachrániť, teraz pôjdeme s ním. Je to teraz. Je to táto žena, ktorá o tom napísala, aby pripravila všetkých ľudí na druhý príchod Ježiša Krista. Keď si začal študovať Bibliu, ako ti prikázal Ježiš, tvoje chápanie vykúpenia spásy skrze vieru sa prehlbilo. Začal si ho milovať a slúžiť Ježišovi a 7. deň, sobota, sa stal dôležitým dňom v tvojom živote, ako deň uctievania. Chcem sa ťa spýtať, vedel si o tom predtým, keď si bol satanista? Vedel si o 7. dni, sobote Stvoriteľa? A čo si o tom oni myslia? Áno, chcem ti niečo povedať. Nielen tu v Angole, ale aj mimo nej adventisti, ktorí boli pred 20 rokmi, nie sú rovnakí ako adventisti dnes. Mnohí adventisti opúšťajú princípy dané Bohom, rozumieš, čo hovorím? Mnohí adventisti opúšťajú pravé doktríny od Boha z Biblie, pretože Boh povolal toto hnutie, aby bolo kazateľom, misionárom, aby kázalo o 3 anielských posolstvách z Biblie v Zjavení, kapitole 14, verše 6 až 12. Zistíte, že Boh povolal týchto ľudí, týchto špecifických ľudí. Nie len preto, že Boh má len týchto ľudí. Pamätajte, že Boh má o mnoho viac oviec na rôznych miestach, ale v priebehu času, v priebehu generácií, Boh volal jeden národ, jeden konkrétny národ pre jedno osobitné poslanie, aby predstavovali jeho charakter a kázali, alebo hovorili ľuďom pravdu v tejto generácii. A Boh povolá týchto ľudí, a ja nehovorím, že len títo konkrétni ľudia sú jeho ovce, ale pretože majú konkrétne poslanie. Ale Boh má ľudí v rôznych náboženstvách, na rôznych miestach v priebehu všetkých generácií. Napríklad Izrael bol Božím národom, Božím vyvoleným národom, ale Boh nemal svoj národ len v Izraeli, ale aj na iných miestach, v iných krajinách našiel ľudí, ktorí veria v Boha. Pravého Boha, ktorého uctievajú a kláňajú sa pravému Bohu na rôznych miestach. Môžeme zistiť, že v biblických príbehoch nájdete tieto veci. A potom v našej dobe je to rovnaké. Sú ľudia, mnohí ľudia, ktorí veria v Boha na rôznych miestach. Ale adventisti áno, dokonca aj v iných cirkvách, dokonca aj naši priatelia z katolíckej cirkvi hovoria, že protestanti, ktorých poznáme v tejto dobe, sú len adventisti, ostatní nie sú protestanti. Prečo? Kvôli princípu, ak sa pozriete na príbeh v Biblii, zistíte, že všetci ľudia dodržiavali sobotu, mali 7. deň ako deň stvorenia a nasledovali Boha, znamenalo uctievať Boha v ten deň. Nie uctievať ten deň, ale uctievať Boha v ten konkrétny deň a uznať, že Boh je stvoriteľ. Ak je Boh stvoriteľ, v tento deň je dňom, keď uznávame, že sme stvorením jedného stvoriteľa a že by sme ho mali uctievať práve v tento konkrétny deň. Môžeme ho uctievať neustále, to je pravda, od pondelka do nedele, od piatku alebo soboty ho máme uctievať. Ale v konkrétny deň, ktorý on určil a povedal, že je to jediný deň a že ho máme dodržiavať, aby sme si pamätali,
že ja som stvoriteľ, ja som vlastníkom stvorenia. Ja som vlastníkom vášho života. Je to tento deň, nie prvý. A vedel som to ešte predtým. Ježiš mi nepovedal, aby som chodil do kostola. Nie. On mi to nepovedal. Ale ja som už vedel, kam mám ísť. Povedz nám, čo si vedel, keď si vyrastal, o stave mŕtvych a o priateľských duchoch a čo teraz vieš z Biblie ako kresťan. Viem, že si predtým povedal, že veríš v Boha stvoriteľa, že démoni, ktorí ťa vychovali, ti ukázali všetky plody stromov a zemiaky a povedali, že ich stvoril stvoriteľ. Veril si mnohým veciam, ktorým veríš dodnes, ale tvoja oddanosť sa zjavne zmenila k Ježišovi Kristovi a proti satanovi. Ale čo si vedel a veril o tom, čo sa stane, keď zomrieš a kde sú mŕtvi? Sú niekde nažive a strašia v domoch, sú to mŕtvi ľudia? Čo si vedel o týchto veciach, keď si vyrastal ako satanista? Všetci satanisti na vysokej úrovni a všetci satanisti na strednej úrovni to vedia, len tí na nízkej úrovni to nevedia, pretože každá úroveň má svoje vlastné vedomosti. Vaše oči sa otvoria, keď prejdete na inú úroveň. Ale satanisti a tajné spoločnosti vedia, že existuje úroveň, kde všetci vedia, keď niekto zomrie navždy, až kým sa nezobudí v poslednej chvíli. Keď Boh dovolí, aby sa tak stalo. A potom si spomente, že existuje anjel, ten istý klamár ako vtedy, keď Boh jedného dňa povedal, že ak niekedy zjete z plodu tohto stromu, zomriete. A Satan povedal, nie, nezomriete, čo znamená, že ste nesmrteľní, že nezomriete, že môžete jesť. A oni jedli a zomreli. Môžete vidieť Adama a Evu zomrieť v tom momente už nie sú nažive. Podobne my vidíme ľudí umierať, ale pre nich existuje skupina anjelov, špecifická skupina anjelov, ktorú nazývame skupinou anjelov, dobre známi duchovia alebo priateľskí duchovia, týchto démonov je veľa. Môžem povedať, že viac ako 10 miliárd anjelov z tejto skupiny, z tejto konkrétnej skupiny. Skupina, o ktorej hovorím, môže mať viac ako 10 miliárd týchto anjelov s rôznymi funkciami, schopnosťami, ktoré majú, schopnosťami a silou transformovať sa. A tí ľudia, ktorí zomreli, dokonca aj zvieratá, áno, dokonca aj tie zvieratá, ako napríklad ľudia, ktorí príliš milujú zvieratá, ako sú psi, mačky, akékoľvek zvieratá, ktoré ľudia veľmi milujú. A možno toto zviera alebo osoba, ktorú tak veľmi milujete, zomrela a vy sa s ňou chcete porozprávať, pretože vám chýba a niekedy na ňu myslíte. A tento konkrétny anjel má špecifikáciu, má schopnosť a silu premeniť sa na čokoľvek, akúkoľvek osobu, akékoľvek zviera, ktoré zomrelo už dávno, aby sa zjavili tým ľuďom, ktorí sú nažive. A povedali im, žijem na jednom mieste, je to v poriadku. Na tom mieste môžem hovoriť s veľkými ľuďmi alebo živými ľuďmi. Spomínam si na príbeh z Afriky, kde sú ľudia na tej druhej strane na rovnakej úrovni, ale správajú sa podľa miestnej kultúry. Tu je to rovnaké, veríme, že keď niekto zomrie, môže sa objaviť, alebo môžeme veriť, že ak bol dobrý, pôjde do neba, ak bol zlý, pôjde do pekla. Toto je vedomosť, ktorú nazývame mýtus, pochádza z veľmi dávnych čiast. Satan a táto skupina anjelov sú špecialisti na zachovanie tradície. Pre nás, pre ľudskú myseľ alebo ľudské bytosti, aby všade zachovali toto povedomie. Ale to, čo som videl na vlastné oči, pamätám si, keď môj strýko predal môjho bratranca do iného mesta, do inej provincie a oni chceli ukázať, že zomrel.
Urobili niečo ako manipuláciu mysle alebo hypnózu, ilúziu. Bola to mágia, ktorú použil anjel pre všetkých ľudí, ktorí poznali môjho bratranca. Ale ja a ostatní ľudia, ktorí boli v skupine, ktorí boli v tajnom spolku, naše duchovné oči boli otvorené. A pretože naše duchovné oči boli otvorené, mali sme schopnosť vidieť veci a potom normálni ľudia videli, že môj bratranec zomrel. Ale ja a ostatní ľudia sme videli, že tam bolo zviera. Bolo tam zviera. Ale anjeli, duchovní, démonickí anjeli, tí anjeli, o ktorých hovorím, tí ľudia, tí anjeli manipulovali videnie všetkých ľudí, ktorí videli to zviera ako ľudskú bytosť. A vzali tú bytosť a odniesli ju do hrobu, mysliac si, že to bol môj bratranec, ale to nebol môj bratranec. V skutočnosti to nebol môj bratranec, bolo to zviera. Môj bratranec bol na inom mieste. A čo sa týka môjho bratranca, manipulovali s jeho mysľou, nazývame to hypnózou, rozumieš, manipulovali s jeho mysľou, aby zabudol, odkiaľ pochádza. A tam žil ako otrok, pracoval len ako otrok. To je jeden z procesov, ktoré sa tu odohrávali s čiernou mágiou. A ak si spomínate z Biblie, nájdete to v prvej knihe Samuela, kapitola 28. Nájdete tam anjela, ktorý pracuje svojím vlastným spôsobom. Keď kráľ Saul chcel hovoriť s prorokom Samuelom, ale prorok Samuel bol už dávno mŕtvý, a kráľ Saul chcel hovoriť s Bohom, ale Boh mu neodpovedal. Urobil všetko, čo bolo možné, ale Boh mu neodpovedal, tak išiel za médium, za zlou ženou, ktorá komunikovala s duchmi, s priateľskými démonskými duchmi. A anjel sa zjavil ako Samuel. Zjavil sa v podobe Samuela a podľa Biblie, ak čítate Bibliu, je tam napísané, že Samuel hovoril s kráľom, a dokonca aj anjel, ktorý sa premenil na Samuela, hovoril pravdivé veci, ten anjel, ktorý sa premenil na Samuela. A všetko sa stalo na druhý deň, stalo sa to, čo povedal, že zomrieš, lebo si nechodil po cestách Boha a urobili ste tú vec, preto zajtra ty a tvoj syn zomriete. A oni aj zomreli. Ale ten démonský anjel, ktorý sa premenil na Samuela, nebol Samuel, bol to anjel, ktorého nazývame démonickým duchom alebo priateľským duchom, viete, môžete to nájsť aj v Biblii. Ďalšia vec ako zábava. Zábavný priemysel je niečo, čo zamestnáva našu myseľ. Ničí vašu myseľ, aby vás odvrátila od lepších vecí. Lepších vecí pre vás od spojenia s Bohom po celý čas. Môžete robiť, čo chcete, ale musíte to robiť podľa toho, čo vám Stvoriteľ dovolí. Musíte robiť to, čo je potrebné, aby Boh mal radosť z toho, čo robíme. Ak nie, nemôžete to robiť. Ale zábava vás môže zničiť, môžete robiť, čo chcete a zničiť svoju myseľ. Vaša myseľ bude zaneprázdnená množstvom informácií, ale tieto informácie nie sú dobré pre vašu spásu, rozumiete? Nebudete mať čas premýšľať o veciach potrebných pre spásu. Všetko má svoj čas. The angel that transformed into Samuel talked, and everything was happened next day, happened the same thing that he said, you will die, you didn't follow the law for the God, and you did this thing, you didn't this thing, now tomorrow you and your kids, you will die. And they did. But that one, that angel that transformed into Samuel wasn't Samuel. That was angel that we call part of the spiritual or spiritual familiar spirit or friend spirit. You know, even the Bible you find it. And another thing like entertainment, okay, entertainment is a thing to keep your mind, to destroy your mind, to create a distraction from the better things. The better things to you to be connected with the God all the time. You can do whatever you want to do, but you need to do according to the Creator allow. You need to do the thing that
if this thing God will be happy with him to do this thing. If not, you can't do. But entertainment can destroy this Vo thing. svojej knihe nás Gabriel nabádá, aby sme zo svojich domovov odstránili všetky svetské médiá, pretože tieto médiá umožňujú duchom vstúpiť do našich domovov. A táto informácia nie je nová pre tých, ktorí sledovali seminár o vplyve médií na mozog. Ale práve teraz, keď hovoríme, vďaka technológii máme kanály, máme veľa kanálov, že ak vaše dieťa, viete, že existujú podprahové správy, ktorým rozumia len deti, na ktoré deti reagujú a učia sa z toho. Napríklad postavičky z kreslených rozprávok, zvieratá, Disney a iné postavičky z iných detských kanálov. Zistíte, že autorom týchto programov bol satanista a že v nich sú posolstvá, ktorým rozumajú len deti. Tieto posolstvá sú určené priamo dieťaťu, hovoria k nemu. Niekedy vo vašej domácnosti, ak vaše dieťa sleduje videá samo, uvidíte, že začne zopakovať veci, ktoré sa naučilo z programu skresleného seriálu, ktorý sledujú. A v tom momente sa im doma môže zjaviť anjel a povedať im, aby urobili to, čo sa naučili. A oni začnú robiť to, čo im bolo povedané. Preto sa mnohí ľudia pýtajú, prečo moje dieťa zmenilo charakter. Robí to a robí tamto. Pretože rozprávajú s démonom, rozprávajú sa so zlom. Ich charakter je formovaný programom, ktorý sledujú v televízii, alebo na YouTube, alebo Google. And the angel can appear to him at home that moment to ordain to say, do that the thing that you want. And we start to do. Reason why a lot of V skutočnosti v knihe odhaľuje 10 vecí o médiách. Prejdeme si ostatných 9. Číslo 2. Posadnutosť duchmi v Hollywoode. Vysvetľuje, že v Hollywoode pred nakrúcaním scén sú hlavní herci tzv. Aktívnymi agentmi, ktorí sa oficiálne odovzdali duchom. A potom pri hraní duchovia vedome používajú hercov ako média. Citujem. Nech veľké náboženstvo zábavy zasiahne domovy menej privilegovaných, pretože práve v tejto sociálnej kategórii nájdeme najväčší počet veriacich tomu, kto žije pre lásku. A my im dáme bohov novej éry, aby ich deti, mládež a ženy uctievali naše hviezdy, každý podľa svojho vlastného vzoru. A aby boli odrezaní od života v reálnom svete a žili v nereálnom svete, imaginárnom svete, vedome a nevedome uctievali našich bohov a ctili ich, oslavovali duchov. Možno si spomínate na službu Opasok pravdy, ktorý sa odvolával na falošnú realitu, do ktorej nás chce Satan ponoriť. Číslo 3. Falošné kresťanské uctievanie. Citát. Odstránime ich z racionálneho uctievania a privedieme ich k emocionálnemu uctievaniu. Donútime ich pocítiť vzrušenie zo spásy prostredníctvom emocionálnej extázy, mentálnej a duchovnej hypnózy a prostredníctvom emocionálneho vytrženia. Toto môže znieť povedome tým, ktorí čítali vybrané posolstva 2, strany 36 až 38, kde sa zaoberáme práve touto otázkou v sérii Vplyv médií na mozog. V 4. bode sa zaoberáme zvrátením morálky. Média priznali, že obracajú morálku a duchovné hodnoty prostredníctvom ľudskej vedy a vzdelávacieho systému, ktorý podľa nich patrí démonom a oni diktujú pravidlá. Citujem, nikdy by sa nemali učiť myslieť a používať logiku, ale skôr opakovať a reprodukovať informácie. 5. Absolútna kontrola. Snažia sa kontrolovať potraviny, vzduch, mestá, školy a správy. 6. Pozorovanie, ktorého som bol tiež svedkom, hovorí: Sprevádzal som autorov, ktorí písali historické knihy a vedecké knihy o všetkých druhoch vedomostí, ktorí boli inšpirovaní a používaní ako médium démonskými duchmi. Číslo 7. Šport je náboženstvo najväčšie na svete. Spájajú veriacich v jednej myšlienke a jedinečnom pocite úcty k bohu športu Luciferovi. Tými predstavujú armády, ihrisko je svetiňa, hráči sú bohovia a lopta je falický symbol. Línie siete predstavujú opak, ženu, rozhodcovia sú kňazi, fanúšikovia sú veriaci a duchovia zasievajú u fanúšikov pocity závisti,
Egocentrická žiarlivosť, nenávisť, vražedné myšlienky. Nevraživosť, rúhanie, emocionálnu extázu, nepriateľstvo, pýchu, aroganciu, chamtivosť, hnev, netrpezlivosť, nedostatok sebaovládania a nadmernú dôveru v ich zbožňované hviezdy. Čím sa stávajú otrokmi systému. Začnú sa navzájom nenávidieť bez toho, aby videli dôvod svojej nenávisti vo svojich srdciach. Náboženstvo športu má najviac nasledovníkov na svete, hovorí Gabriel, pretože búra bariéry. Satanisti dokonca po vybudovaní futbalových ihrísk ich zasvecujú duchom. Číslo 8. Fikcia alebo divadelné predstavenie, filmy, romány sú prostriedkami používanými na zvrátenie hodnôt a zničenie čelného laloku každého človeka, aby boli odvedení od skutočného a reálneho sveta do imaginárneho a nereálneho a sú používané na vykreslenie Lucifera ako dobrú postavu, ako pravého Krista a Ježiša ako zloducha, čo je téma, ktorú Little Light Studio rozvinulo veľmi podrobne. Číslo 9. Hudba. Ako dieťa mal Gabriel za úlohu ovplyvňovať deti okrem iného prostredníctvom hudby. Žiaden iný nástroj nie je taký nebezpečný a schopný negatívne vplývať ako hudba. Hudba spája mysle a rôzne náboženstva. Hudba, ktorú ľudia počúvajú, určuje obraz, ktorý majú o svojom Bohu. Takže zmena v hudbe znamená aj zmenu v ich vnímaní toho, kto je pre nich Boh. Hudba je veľmi mocná zbraň, ktorá má schopnosť rýchlo zmeniť myšlienky a transformovať pocity tak ako nič iné. To znie takmer ako priamy citát z programu Vplyv médií na mozog, epizóda 4. Číslo 10 je o digitálnej revolúcii v médiách. Internet so svojimi sociálnymi sieťami, videohrami a podobne je považovaný za mentálnu drogu storočia vytvorenú na to, aby zničila mysle detí a mladých ľudí, najmä kresťanských detí, ktoré, keď sú hlboko ponorené do týchto nerestí, nemajú nikdy čas študovať Bibliu. Počúvať Boha, ktorý k ním hovorí. Modliť sa, vyznávať svoje slabosti alebo rásť v milosti. Ich mysle sú otrávené a stávajú sa uctievačmi našich bohov, našich influencerov, našich hviezd, bolo povedané Gabrielovi. To sú teda niektoré z uniknutých informácií o médiách, ale čo tých ďalších 15 vecí na iné témy, ktoré Gabriel objavil za nepriateľskými líniami. Poprvé, jezuitský kňaz bol tiež vodcom ich satanského kultu. Po druhé, stretol sa s pastormi z rôznych kresťanských denominácií, ktorí uzavreli tajné dohody s duchmi, aby získali moc, po ktorej túžili. Po tretie, Gabriel hovorí, že ma naučili, že najlepší spôsob, ako zotročiť ľudí, je postaviť ich proti sebe prostredníctvom ich náboženských, kultúrnych, filozofických, ekonomických, vedeckých, technologických presvedčení. Po štvrté, zasievame pocity rasovej menejcennosti a nadradenosti, aby sa navzájom nenávideli a my môžeme vyvolávať vojny. Po piate, chcú zničiť svetovú populáciu a vytvoriť nový svetový poriadok. Po šieste, robia genetické zmeny vo všetkých živých organizmoch v dobre ukrytých laboratóriách, kde sa vyrábajú jedy, lieky a choroby. Po siedme, ovládajú všetko a všetkých svetových lídrov okrem adventistov 7. dňa, ktorých nazývajú nákazlivou a nebezpečnou epidémiou, sú našimi najhoršími nepriateľmi, bolo mu povedané. Po 8. v Afrike mu bolo opäť povedané, že kontaminované potraviny sú určené predovšetkým pre ľudí na druhej strane sveta, aby oslabili ich duševnú a duchovnú silu, čo im zabráni brániť sa proti našim zámerom satanských síl. O chvíľu sa budeme viac venovať strave a životnému štýlu. Číslo 9. Naučíme ich, že človek má právo žiť podľa svojich vlastných zákonov, žiť tak, ako chce, dodržiavať deň, ktorý chce, ale náš deň, ktorý sme si sami zvolili, a to nedeľa, bude jediný, ktorý budú dodržiavať všetci na svete. Číslo 10. Zabíjanie kresťanov bolo v minulosti stratou času. Naučili sme sa ich zabíjať duchovne, ničiť ich vieru prostredníctvom hladu, bolesti, utrpenia a epidémií. Číslo 11. CFM je skratka, ktorú sa naučil od svojich majstrov a ktorá znamená presvedčenie založené na mýtoch. Povedali mu, že najúčinnejší spôsob, ako zotročiť ľudskú myseľ, je prostredníctvom náboženských, kultúrnych, filozofických, politických, ekonomických, vedeckých a technologických presvedčení alebo viery. 12. Systém podvodu bol starostlivo zachovávaný z generácie na generáciu.
Hovorí, že je ukrytý na veľmi tajnom mieste na zemi, v meste nazývanom Veštiaci had, alebo miesto 7 vrchov. Luciferov najvyšší trón sa nachádza v Európe, ako mu bolo povedané. Číslo 13. Politickí vodcovia sú vyberaní duchmi a keď vládnu, musia konať podľa vôle duchov, ktorých cieľom je podnecovať občianske a duchovné vojny na miestach, kde kedysi vládol mier a harmónia. Často spomínali sociálne revolúcie, aby pripravili poslednú generáciu na príchod veľkého majstra, sexuálne revolúcie, legálne a nelegálne drogy, zvrátenie absolútnych práv svätého písma a pre kresťanov zavedenie rôznych doktrín založených na relatívnych pravdách, ako sme spomínali skôr, aby odviedli veriacich z racionálneho uctievania na emocionálne uctievanie. Číslo 15. Celebrity, politici, vedci a náboženskí vodcovia sú najnešťastnejšími ľuďmi na planéte. Keď bol ako dieťa vychovávaný duchmi a uctievačmi duchov, musel mať veľmi prísny životný štýl, čo sa týka diety a ďalších faktorov životného štýlu. Vysvetľuje, že dôvodom je to, že charakter je formovaný tým, čo vidíte, počujete, jete a pijete. Povedal, moje telo bolo chrámom pre duchov. Brat Gabriel slúžil si druhej strane, pracoval si pre druhú stranu, si pravdepodobne najlepší zdroj, na ktorý sa môžem obrátiť s touto otázkou. Ako môžeme my diváci lepšie porozumieť metodám, ktoré používa nepriateľ, aby nás zviedol na cestie, odradil nás, oklamal nás a jednoducho zničil našu myseľ? Povedz nám o metódach, ktoré používajú duchovia a aktívni agenti tohoto sveta, ktorí sú ľudia z médií a všade okolo nás. Povedz nám o týchto metódach, ktoré používajú. Dobre, ďakujem. Chcem povedať, že rovnakú metódu, ktorú Satan používa až doteraz, použil na Adama a Evu, použil na Daniela a dokonca ju použil aj na Ježiša. Rovnaké pokušenie. Spomeňme si na 3 pokušenia, 3 veľké pokušenia. Vyzerajú ako malé, ako jednoduché, ale v skutočnosti sú veľké, aby ovládli našu myseľ. Ako chuť, alebo nemať sebakontrolu. Dobre, žiadna sebakontrola, to je veľký problém. Používajú túto metódu, aby v nás, v ľuďoch, zničili schopnosť sebaovládania. Neviete, ako sa ovládať, aby ste robili správne veci. Sú špecialisti na to, ako používať túto metódu. Ako vytvoriť nedostatok schopnosti sebaovládania v ľuďoch. Tu je ďalších 12 postrehov, teda 12 pravidiel životného štýlu, ktoré mal dodržiavať, aby maximalizoval svoje mentálne schopnosti. Tým, ktorí čítali knihy ako v stopách veľkého lekára, budú znieť povedome. Poprvé, pravidelné prechádzky na čerstvom vzduchu, trávenie veľa času v prírode, opalovanie sa a ranné cvičenie. Po druhé, žiadny alkohol, žiadne rafinované potraviny, žiadne kontaminované potraviny, žiadne umelé potraviny. Pravidlo číslo 3. Otroci musia jesť podradné jedlo, aby nám naďalej slúžili bez toho, aby si uvedomili, že sú našimi otrokmi a že my existujeme. Bolo mu povedané. Po štvrté. Raňajky boli najpodstatnejším jedlom dňa. Po piaté. Neprejedajte sa, inak vám jedlo zhnie v žalúdku. Po šiesté. Jedzte len 3-krát denne, pričom tretie jedlo niekoľko hodín pred spaním. A len ovocie alebo geneticky nemodifikovanú nejakú ľahkú polievku, obilniny. Jedzte v presných časoch a dobre žujte. Pite vodu hodinu alebo 2 po jedle a 30 minút pre jedlom, nie počas jedla. Jedlo musí byť správne kombinované, aby sa v žalúdku nepremenilo na alkohol. Jedenie neskoro večer bráni správnemu mysleniu. Dozvedel som sa, že tráviace procesy sú večer odlišné ako skôr počas dňa. Živočíšne bielkoviny sú druhotriedne a menej cenné, či už ide o červené alebo biele mäso a sú jedovaté pre všetky orgány. Naučili ho, môj žalúdok nie je cintorín pre zvieratá,
Len prírodné celé potraviny z pôdy sú najlepšie na maximalizáciu fyzických mentálnych schopností v službe jeho vtedajšiemu majstrovi, teraz majstrovi s veľkým M. To je úžasné, pretože ako kresťan v tomto bode tvoji duchovia spoločníci, tí, ktorí ťa vychovali, utiekli, keď videli Ježiša. Videl si ich vrátiť sa? Satan ťa opäť navštívil, pretože viem, že ťa navštevoval pravidelne počas tvojho detstva, niekoľkokrát do roka. Prišiel znova po tvojom obrátení? Áno, objavovali sa často. Ak si prečítate poslednú kapitolu 7, zistíte, že cirkev bojuje proti duchom, proti zlému duchu. Opustil som tú stranu a odovzdal svoj život Ježišovi a teraz som začal bojovať s iným problémom, pretože oni chcú, aby som sa vrátil na ich stranu. Ale ja som si vybral inú stranu, teraz som s Bohom. A vie, že byť s Bohom neznamená, že nemáte problémy. Ale niekedy, keď ste s Bohom, máte väčší problém, ale uprostred toho problému vám Boh dá pokoj. Pamätajte si, že v Jánovi 14:27 Ježiš povedal: Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nedávam vám tak, ako dáva svet. Zanechávam vám dedičstvo pokoja a ovocie Ducha Svätého. Ten pokoj je ako v príbehu o Jóbovi. Job trpel, prešiel mnohými problémami, ktoré si nedokážete predstaviť. Nielen, že stratil jedno dieťa, aj keby ste stratili jedno, veľa by ste plakali, ale on stratil naraz 10 detí, ktoré miloval. Niekedy to len čítate a nemyslíte na to, že sa to stalo alebo že máme ten problém. Byť s Bohom neznamená, že nemáte problémy, ale on povedal, že bude s nimi uprostred našich problémov. Dá nám niečo, čo nám svet nemôže dať. Ani peniaze nám na to nepomôžu. Pokoj. Idete do postele, spíte, ale máte problém. Napriek tomu spíte, ako keby ste žiadny problém nemali. Vidíte ten rozdiel? Áno, máte problém, ale Boh, keď je s tebou, budeš spať a odpočívať. Budeš veriť? Pretože môj problém nie je môj problém. Môj problém je s mojim otcom. A môj otec ma chráni a bojuje so mňou, je so mňou. To je to, čím prechádzam. Nie som sám, som so svojím stvoriteľom a je to lepšie. Prechádzam mnohými vecami, aj teraz, keď s tebou hovorím. Ale viem, že Boh je so mňou. Rozumieš? Byť s Bohom je iná úroveň. Verím, že Boh je skutočný. Boh je pravdivý. Ježiš je môj priateľ a môže byť aj vašim priateľom. Ako ste mohli očakávať, Gabriel bol odmietnutý svojou rodinou a priateľmi, stal sa chudobným až do tej miery, že nemal čo jesť. Démoni sa mnohokrát pokúšali vziať mu život, ale bol zachránený. Pravidelne sa ho snažili otráviť, ale prežil a uctievači duchov sa ho pýtali: ako je možné, že si nezomrel? Dokonca aj Lucifer ho znovu navštívil a Gabriel mu povedal, aby odišiel v mene Ježiša. Satan povedal: uvidíš, čo znamená bojovať proti mne. A odišiel. Keď Gabriel po prvýkrát zaznamenal svoje svedectvo v portugalčine, povedal nám: niektorí sa mi kvôli tomuto rozhovoru vysmievali. Iní sa odo mňa odvrátili, niektorí ma začali ponižovať a iní ma prijali. Stratil som priateľov a spoločníkov. Ľudia na ulici o mne hovorili zle. Požiadal ich, aby to vymazali z internetu, pretože ho opustili priatelia a rodina. Hovorí nám: Boží muž ma povzbudil týmito slovami: Boh ťa použije na krásnu službu s Ježišom Kristom. Neboj sa. Maj odvahu čeliť ľuďom, ktorí ťa ponižujú a obviňujú. Si požehnaný a patríš Pánu Ježiši Kristovi. Náš Pán, keď bol na zemi, bol mnohými pohrdaný a nenávidený a len málo kto ho miloval. Gabriel hovorí: zostal som pokojný, pripravený čeliť ľuďom, ktorí ma ponižovali a nenávideli bez toho, aby som vedel prečo. Stratil som priateľov a rodinu, ale môj Pán a Spasiteľ Ježiš Kristus mi dal nových priateľov a novú rodinu. Ku koncu knihy je mnoho zázračných príbehov o jeho službe Bohu v posledných rokoch, ktoré vás pozývam prečítať si v jeho knihe. Poviem vám jeden z príbehov, ktorý upútal moju pozornosť. Mal sen, že ráno prišiel muž, aby ho pozval na svoju farmu.
Vo sne mu bolo zjavené, že ak pozvanie príjme, muž ho zabije a nikto mu nepomôže. A presne to sa stalo nasledujúce ráno. Bol to jeho strýko, regionálny vodca rímskokatolíckej cirkvi, ktorý slúžil omšu, keď kňaz nemohol prísť. Jeho strýko bol oblečený presne ako muž vo sne. Duch Svätý mu povedal, nechoď. A jeho život bol ušetrený. Pamätajte, že aj ľudia, o ktorých hovoríme, tvoria dva druhy agentov. Aktívni agenti satana a pasívni agenti satana. Aktívni agenti satana alebo ľudia, ktorí vedia, že sú spojení s duchom, predali svoje duše satanovi. Vedia to a niekedy majú spojenie a vedia, že slúžia zlu. A iní ľudia, iná skupina ľudí sú pasívni agenti. Títo pasívni agenti robia všetko, čo robia pre slávu satana a zlých duchov. Všetko, čo robia, je zlé, ale oni nevedia, že slúžia zlu. Na druhej strane existujú tiež dve rôzne skupiny. Na strane Ježiša sú ľudia, ktorí sú aktívnymi agentmi a pasívnymi agentmi Ježiša Krista. Niektorí z nich vedia, že majú spojenie ako kresťania, ako veriaci ľudia, a že majú knihy, Bibliu, čítajú len knihy, aby komunikovali s Bohom a vedia to. A sú tu aj iní ľudia, ktorí robia všetko, čo robia, pretože počúvajú Ducha Svätého, ktorý hovorí k ich mysliam a hovorí im, aby robili len dobré veci. Duch Svätý, ktorý k ním hovorí, nevedia, že robia veci na oslavu Božieho mena, ako tí ľudia, ktorí nikdy nepočuli o Bohu, nikdy nepočuli o Ježišovi. Ale Duch Svätý je v ich mysliach a vedie ich, aby povedali: Nie, nie, synu. Robiť túto vec je zlé. Nerob to. Rob túto vec, ktorá je správna. Robia dobré veci, pretože sú nasledovníkmi. Teraz musím robiť dobré veci. Toto nie je dobré, toto nie je dobré, toto je zlé. Nasledujú Ducha Svätého bez toho, aby vedeli, že nasledujú Boha. Matúš kapitola 7, verše 20, 24, 25, 23. Že jedného dňa Ježiš povedal: Jedného dňa príde deň a mnohí ľudia povedia: O, urobili sme všetko v tvojom mene. V tvojom mene sme urobili toto, urobili sme tamto, ale Ježiš povie: Nikdy som vás nepoznal. Odíďte z tohto miesta, lebo som vás nikdy nepoznal. Spomenul si, že s tebou trochu diskutoval. Naučil ťa niečo o boji, konfliktoch, sporoch medzi tvojim protivníkom a medzi ním. Mám na teba otázku. Je to niečo, o čom si už trochu vedel, ale vedel si to od seba samého. Počul si satanovú verziu príbehu lži toho, ktorý ťa nazval svojim otcom. Ale on nie je tvoj otec. On ťa nestvoril, boli to všetko lži však. Áno, ale čo si sa dozvedel o tomto spore, čo sa stalo v nebi? Kto bol Satan predtým, keď bol v nebi ako svätý anjel? A čo si sa dozvedel od Ježiša o tom, čo vieš z Biblie, o tomto? Niektoré z týchto vecí si už vedel predtým. Áno, ale s falošným výkladom. Povedz nám o tom a o všetkom ostatnom, čo ti Ježiš povedal. Čo som sa od neho dozvedel, povedal mi, kto bol ranná hviezda. Bol to mocný anjel v nebi, ale bol zmetený kvôli archanielovi Michaelovi. Boh v podobe anjela, ktorého voláme Michael, Biblia ho nazýva Michael, bol Bohom v podobe anjela. Pod ním bol Lucifer a nad ním, nad Luciferom, nad rannou hviezdou, bol Michael. Áno? Michael bol Bohom v podobe anjela. Ale ranná hviezda, ako nazývame Lucifera, bol mocný, nad ním bol len Michael a Boh. Všemohúci Boh, čo znamená, že mal moc, mal veľkú moc.
pretože nad ním bol len Michael, ktorého nazývame Bohom v podobe človeka aniela. A Ježiš Kristus je človek. Je Bohom v podobe človeka. A on si myslel, že Michael je aniel ako on. Prečo má privilégium byť tam a on stvoril všetko? Nevedel, že tento Michael je Boh, ktorý ho stvoril. A dal mu tú moc, chcel byť ako on. Chcel byť ako on, aby bol uctievaný. Chcel to a chcel vytvoriť ďalšie kráľovstvo. A Boh mu dovolil vytvoriť to kráľovstvo, a to kráľovstvo je miesto, kde som bol ja. Spomínam si, ako povedal: môžeš svedčiť zo svojej vlastnej skúsenosti, že si kedysi patril do kráľovstva, ktoré stvoril, a vieš, že to, čo robia, nie je dobré. Preto sa ma opýtal. Vo svojom srdci vieš, že to, čo robíš, nie je dobré. Kvôli tomu kráľovstvu a všetkému, čo je v ňom, pretože tam je len zlo, zlo a zlo. A ja som ti dovolil zabíjať, dovolil som ti zabiť mnoho mojich ľudí, pretože je to rovnako ako so semienkom. Keď semienko spadne na zem, do piesku a nezomrie, znamená to, že semienko neprinesie ovocie, ale aby mohlo vyprodukovať ďalšie semienko, aby mohlo vyprodukovať ďalšie ovocie, znamená to, že semienko musí zomrieť. Ak zomrie, vyrastie z neho mnoho ďalších semienok. Preto zomrelo mnoho mojich nasledovníkov, lebo som to dovolil. Preto ku mne prichádza mnoho ľudí, lebo chcú vedieť, prečo tí ľudia zomierajú v pokoji. A oni tiež túžia po tomto pokoji. Tak som dovolil týmto ľuďom, aby to urobili mojim vlastným ľuďom. Lebo viem, že keď zomrú, spia, a jedného dňa, keď prídem druhýkrát, zhromaždím ich pre seba. A nielen, že ich zhromaždím, ale zhromaždím aj iných, ktorí verili, že chcú byť ako oni, keď zomreli. A mnoho iných vecí mi povedal o skutočnej povahe Lucifera a že veci, ktoré som sa od neho naučil, neboli pravdivé. Pretože ma naučili, že muž na kríži bol zlý, ktorý chce zničiť naše kráľovstvo. Že chce zničiť naše vlastné životy a chce zničiť môjho otca a tých ostatných duchov, pretože je sebecký. Je sebecký, chce zabíjať, zničiť naše kráľovstvo, preto bojujeme proti jeho myšlienke, ale z tejto strany, keď sme sa stretli, nehovoril nič zlé o tej strane. Na záver, priťahuje vás milosrdenstvo nášho Pána Ježiša, je to taký krásny obraz jeho lásky a keď premýšľam o niektorých veciach, ktoré brat Gabriel povedal a nepovedal, viete, mohol napísať knihu, v ktorej by odhalil všetkých globalistov jednotlivo. Všetkých týchto zločincov mohli ich menovať. Ale neurobil to. Viete, rovnako ako Ježiš nebol tu, aby útočil a obviňoval, to si zaslúži diabol. Ale Ježiš jednoducho hovoril pravdu a brat Gabriel urobil to isté. Povedal pravdu o svojom príbehu, o Božej láske k vám. Buďte požehnaní poslucháči, priatelia, vedzte, že Ježiš je s vami počas celého vášho života. I mean, of all people, the devil deserves that, but Jesus just told the truth, and Brother Gabriel did the same. He told the truth about his story and about God's love for you. Be blessed, listener and friend. Know that Jesus has been with you your whole life also.